Dva ostrovy, no dva úplne rozdielne svety. Ostrov Kiš patrí k tým najmenším v regióne. Žije na ňom sotva 30 000 obyvateľov a väčšina z nich pracuje v luxusných hoteloch alebo nákupných centrách. Patrí k najobľúbenejším destináciám celého Stredného východu. Kasíno fungovalo na tomto ostrove už v 60. rokoch minulého storočia, no islamská revolúcia v roku 1979 pravidlá na ostrove zmenila a kasíno zrušila. Turisti sem síce stále chodia, musia však dodržiavať prísne zákony, ako sú oddelené pláže pre mužov a ženy alebo zákaz alkoholu. Ostrov sa nachádza vedľa rušnej námornej cesty, ktorá sa už stala osudnou pre mnohé lode. Túto loď postavili v roku 1943 v Škótsku, no patrila gréckym obchodníkom až do roku 1966, keď stroskotala tu, pri západnom cípe iránskeho ostrova Kiš v Perskom zálive. Od tej doby je atrakciou v časti ostrova, kam dovtedy turisti veľmi nechodili. Toto najveternejšie miesto na ostrove je totiž mimoriadne drsné a nehostinné. Na ostrove Kiš je však vidieť, čo v púšnom kraji dokážu štedré investície. Všade je veľa zelene. V absolútnom kontraste malého ostrova Kiš, ktorý má rozlohu sotva 90 km štvorcových, je ostrov Kešom. Ten sa nachádza asi 250 km východne. Leží tesne na začiatku Hormuzského prieplavu, je najväčší v regióne a zaberá plochu viac ako 1400 km štvorcových. Po prílete vás privíta púšť a všetko, čo k nej patrí. Zelenie je na tomto ostrove naozaj málo a je prísne chránená. Vyzerá to síce ako jazero, no nachádzame sa uprostred mora a táto hladina sa počas prílivu vie zdvihnúť až o 2 metre. Túto oblasť voláme Prales Hara. Je to vlastne mangrovový les, ktorý sa stal národným parkom. A tieto stromy nám dávajú malé žlté plody, ktoré zbierame a využívame na liečenie rôznych chorôb. Voda je prakticky stále kalná a žije v nej len málo rýb a krabov. Okrem vodných vtákov, ktoré sem chodia loviť, dokážu v slanej a močaristej pôde na brehu prežiť len potkany. Mangrovové stromy rastú na severe strednej časti ostrova Kešem a keďže ide o prísne chránenú oblasť, plaviť sa tam môžu len malé lode. Na juhu je situácia úplne iná. Toto je strategické miesto celého Perského zálivu. Lode tu čakajú na povolenie na vstup, niekedy aj niekoľko mesiacov. No a kým veľké lode čakajú dlhé týždne zakotvené na jednom mieste, miestni rybári chodia na more prakticky každý deň. Rybolovu sa na našom ostrove venuje asi 800 až 900 chlapov. Aj Darus Abbas patrí do skupiny domácich, ktorí si hovoria deti mora. Z domu odchádzame vždy veľmi skoro ráno. Najskôr totiž nahádzam siete a to musíme spraviť ešte pred 7 ráno. Chlapi si potom dajú raňajky a čakajú. Dobrý úlovok ovplyvňuje mnoho faktorov, najmä počasie a hladina mora. Rybári si ju želajú pokojnú. Dnešok patrí k tým najlepším dňom, aký sme v tejto sezóne mali. Už teraz máme spracovaných viac ako 100 rýb. Priamo na lodi ich uložia do ľadu. Každá z nich má v priemere 10 až 15 kg a ak ich udržia napriek 40 stupňovej horúčave čerstvé, dokážu priamo v prístave za 1 kilo dostať asi 2 eurá. Pracujeme solo alebo len v malých skupinách. Delíme sa o zisk. Tí, čo chcú zarobiť viac, chodia po rybačke aj na trhovisko. Takých je však málo. Hlavná sezóna rybolovu sa v tejto oblasti začína v polovici marca a trvá asi 6 mesiacov. A rybárom sme asi priniesli šťastie, lebo cestou do prístavu sme pomáhali skupine, ktorej loď bola vďaka rekordnému úlovku preťažená.